Zbohatnutie nie je výsledkom robenia určitých vecí, ale je to robenie vecí určitým spôsobom. Veľmi jedinečný spôsob vám ponúka práve Akadémia grafika. Nechajte sa vniesť do tajov grafického dizajnu a inšpirujte sa. Dobrý deň, volám sa Ľubomír Šarišský a som autorom projektu Akadémia grafika. Toto video a e-book obsahujú návody a postupy, ako kreatívnou znalosťou práce s grafikou môžete dosiahnuť naplnenie vašich vytúžených cieľov. Ako týmito vedomosťami môžete rozvíjať seba a potešiť ľudí vo svojom okolí. Ako sa prostredníctvom takýchto poznatkov môžete stať žiadaným zamestnancom. Ako si dokážete spropagovať firmu a zjednodušiť život. V minulých storočiach boli vyhľadávanými remeselníkmi písári. Ak niekto chcel napísať list, zavolal si písára. Nadiktoval mu ho a on ho napísal. Písmo bolo výsadou len niektorých jednotlivcov. Tí, ktorí písať nevedeli, si ani neuvedomovali, že písmo potrebujú. Oni vlastne vôbec netúžili naučiť sa ho. Určite sa oháňali tým, že je to zábavka pre pánov a iba páni to vedia. Oni sú obyčajní ľudia, im je na nič. Ale predstavte si, čo by sa asi stalo, ak by sa v tej dobe naučil pastier dobytka písmu a časom by zaslal žiadosť o prácu na statku kráľovi alebo miestnemu zemepánovi. Formou listu, ktorý sám napísal. To by bola v tom čase riadna senzácia, že? Dnes je v dnešnej krajine väčšina ľudí gramotných. Vieme čítať a písať, je to súčasť základného vzdelávania. Aj listy si píšeme sami. Prečo by sme taktiež nemohli byť všetci graficky gramotní? Predstavte si, že len tak môžete doma kedykoľvek rozkresliť a navrhnúť rozmiestnenie nábytku v izbe. Navrhnete si farebnosť maľby na stenách. Sami si navrhnete vlastnú reklamu, vizitku, kalendár, urobíte vlastný blog rýchlo, kvalitne a podľa vlastných predstav v čase, ktorý vám práve vyhovuje. Týmito činnosťami, ktoré môžete vykonávať ako jednoduchú tvorivú zábavku, viete ušetriť, ale aj zarobiť množstvo peňazí, ktoré sa vám zídu inde. Spôsob, ako zostať kreatívny, učte sa stále niečo nové. Buďte odvážni. Všetko, čo viete, je jednoduché. Čo neviete, je ťažké a zložité. Robte veci, ktoré vás robia šťastnými. A ja som mal v minulosti obdobie, keď som vstával ráno o 5 a utekal na preplnený autobus, aby som stihol do práce. Vykonával som činnosti, ktoré ma často nebavili. Všetko sa však zmenilo vo chvíli, keď som sa rozhodol vystúpiť z natlačeného autobusu, v ktorom som sa viezol s tisíckami ďalších zamestnancov. Začal som sa venovať tomu, čo ma naplňa. Tá zmena, ten pocit naplnenia, keď s radosťou vstávate a tešíte sa do práce, to je na nezaplatenie. Aj dnes stretávam tých istých ľudí, ktorí denne cestujú do zamestnania. Sú stále nespokojní a sťažujú sa na svoj život. Môžu to zmeniť. Je potrebné opustiť veci, ktoré ich tlačia ku dnu a začať sa chytať veci, ktoré dvíhajú k oblakom. Pretože všetko, čo si dokážete predstaviť, je uskutočniteľné. Len treba konať. Keď som pred 10 rokmi začal podnikať, netúžil som po veľkých peniazoch. Jednoducho som chcel robiť to, čo ma baví a postarať sa o svoju rodinu. Nikdy som nepredpokladal, že z činnosti, ktorá bola na začiatku len mojím koníčkom, sa stane zo mňa odborník, ktorý bude vzdelávať množstvo ďalších ľudí. V svojich začiatkoch som sa musel učiť mnohým novým veciam a usiloval som sa robiť veci správne. Dlhé roky skúšania a hľadania. Ja vám dnes ponúkam možnosť, ako si túto cestu hľadania a skúšania
zjednodušiť s využitím môjho know-how, ktoré som získal dennou prácou. Ako si vďaka unikátnemu projektu Akadémia Grafika môžete rozšíriť vaše znalosti a nechať vyniknúť vašu tvorivosť a šikovnosť. Vaše predstavy si vďaka dnešným technickým vymoženostiam dokážete naplniť sami. Pokiaľ chcete v dnešnej dobe čokoľvek spraviť a chcete, aby to dobre fungovalo, dám vám 3 základné rady. Je potrebné mať v ruke remeslo či profesiu. Bez toho, aby ste niečo dokonale ovládali, nemôžete spraviť nič. Je to neustála škola života. Je potrebné sa ustavične prispôsobovať zmenám v zákonoch, zmenám v spoločnosti, v prostredí, v ktorom žijete. Meniacim sa vzťahom. Neobávajte sa nových skúseností. Buďte bohatí na nové vedomosti. Druhou radou je, potrebujete si zdokumentovať výsledky svojho snaženia. Všetko, čo spravíte, vytvoríte alebo predávate, si zaznamenávajte. Foťte, píšte, kamerujte. Ako náhle vyrobené veci odovzdáte, darujete, predáte alebo pustíte zo svojich rúk, nemáte sa čím prezentovať. Preto je dobré všetko si nafotiť a odložiť pre chvíle, keď bude potrebné prezentovať svoju šikovnosť k získaniu nových zákazníkov. Nikto vám totiž neuverí, aký ste šikovní len na základe vašich slov. Katalóg alebo prezentačný web je vašim najspoľahlivejším asistentom. Tretia rada. Musíte sa zviditeľniť. Dnešná doba ponúka veľa možností na vlastnú propagáciu. Najvyužívanejšie sú web stránky na internete, propagácia v médiách a časopisoch, plagáty, katalógy, vizitky, billboardy a podobne. Je len na vás, čo z toho a akým spôsobom chcete využiť. Ak robíte svoju prácu s oduševnením, kvalitne a ovládate túto trojicu základných rád, úspech sa časom dostaví. Pretože ak niekto vykonáva svoje remeslo špičkovo, má kvalitné referencie a ja som sa o ňom dozvedel, tak nevidím dôvod, aby som jeho služby nevyužil. Je to tak? Je to tak. Pokiaľ tomu tak nie je, viem vám poradiť a pomôcť práve v oblasti propagácie a reklamy. Akadémia Grafika môže byť to, čo vám doposiaľ chýbalo k vašej originalite. V prípade, ak máte pocit, že vykonávate kvalitnú prácu, ale máte málo zákazníkov, ak míňate peniaze na reklamu v rôznych formách, ak sa chcete naučiť tvoriť krásne veci, z ktorých budú vaši známi a rodina nadšení, ak chcete byť krok vpred oproti iným konkurentom vo vašom obore, ak svoju počítačovú gramotnosť chcete posunúť o stupienok vyššie, ak hľadáte nové možnosti využitia voľného času, ak sa chcete prestať báť o svoju budúcnosť, ak ste kreatívni a chcete vytvárať hodnotné produkty, ak si ešte len hľadáte uplatnenie a chcete si osvojiť nejaké nové, zaujímavé poznatky, na ktorých si môžete vybudovať kariéru, tak práve Akadémia Grafika môže byť tým správnym štartovým poľom pre vás. Jedno múdre čínske príslovie hovorí: povedz mi to, ja to zabudnem. Ukáž mi, možno si to zapamätám. Ale nechaj ma to vyskúšať a ja to pochopím. Najľahšie ako veci pochopiť je si ich priamo vyskúšať. Sami to poznáte. Nie nadarmo vás v autoškole nechávajú jazdiť autom. Ak by vám to učiteľ vysvetlil len teoreticky, bez toho, aby ste si vstúpili na spojku, brzdu a chytili volant do vlastných rúk, ďaleko by ste nezašli. Síce by ste si mysleli, že to viete, ale skutočnosť by bola určite iná. Presne tak je to aj s kreatívnou činnosťou. Niekedy si ľudia myslia, že je to ľahké a jednoduché. No skutočnosť môže byť podstatne iná.
nechať sa vzdelávať skúsenými ľuďmi z praxe je tá najlepšia škola, akej sa môžete zúčastniť. Školiteľ s praxou vám ukáže, ako robiť zložité veci jednoducho, ako sa rýchlo dopracovať k úžasným výsledkom. Nebude vás učiť 99 zbytočností a jednu praktickú vec. Naučí vás 99 praktických vecí a jednu bonusovú vec. Takú parádičku pre potešenie. Možno si teraz v duchu vravíte, nie je to nič pre mňa. Ja nepotrebujem ovládať žiadnu tvorbu grafiky. Mňa to nezaujíma. A teraz sa poobzerajte okolo seba. Poznáte nejakých ľudí, čo tvoria grafiku? A koľký z nich sa nudia a nemajú čo robiť? Zaujímavé poznanie, že? Takmer všetci stále čosi tvoria a kto si čosi od nich potrebuje. Myslíte si, že je to len náhoda? Nie je. Tí graficky gramotní ľudia sú žiadaní preto, lebo vedia to, čo iní neovládajú. Dokážu pracovať s grafickými nástrojmi. Za pár rokov bude väčšina ľudí v našej krajine graficky gramotných. Chcete vedieť, ako to viem? Moja dcéra je v 6. ročníku základnej školy. Už šiestaci sa učia, ako upraviť obrázky, fotografie, vytvárať koláže a prezentácie. Presne tak. To, čo je súčasťou záverečnej štátnej skúšky vysokoškolákov, teraz už zvládajú žiaci základnej školy. Čo sa bude od nich vyžadovať v budúcnosti pri ukončení vysokej školy? Myslíte si, že je to len náhoda? Že sa vyučujú zbytočnosti? Veru nie. O pár rokov sa ovládanie grafických programov stane štandardom vzdelanosti. Presne tak, ako sa postupom času stalo písanie a čítanie bežné pre všetkých a dnes sa stáva štandardom práca s internetom a používanie mobilov či využívanie iných technických vymožeností. Prečo máte čakať, než vás vaše deti predstihnú v základných znalostiach? Je najvyšší čas pre vaše grafické vzdelávanie. Akadémia grafika je prvým projektom, prostredníctvom ktorého som sa rozhodol oboznámiť všetkých ľudí s obrovským potenciálom využitia grafiky v bežnom živote. Odborníci neradi počúvajú, že sa ich schopnostiam dokáže naučiť ktokoľvek iný bez vyštudovania príslušnej vysokej školy. Ale ja chcem, aby znalosť grafiky nebola len výsadou vyvolených, ale aby sa tomuto krásnemu, tvorivému remeslu mali možnosť priučiť aj obyčajní ľudia. Tvorivý človek je nútený premýšľať. A ten, kto premýšľa, veľmi skoro pochopí, že veci robené s láskou sú krásne a dobré. Človek nemôže vytvoriť nič, čo by predtým v jeho mysli neexistovalo. O tom, ako sa dá tvoriť jednoduchá grafika, aké ľahké je pracovať v dnešnej dobe v grafických programoch, ako môžete ohúriť okolie vašimi výtvormi za použitia tých správnych nástrojov, sa dozviete v ďalších videách. Pokiaľ vás to zaujalo a chcete sa dozvedieť, ako sa dá ľahko stať graficky gramotným človekom, ako sa čo najrýchlejšie naučiť krok za krokom tomuto kreatívnemu umeleckému remeslu a taktiež, aké nástroje a software sa dnes na to všetko používajú, veľmi rád vám s tým pomôžem. Sledujte naďalej tieto videá na Akadémia grafika. Pokiaľ sa vám video páčilo, napíšte dole do komentárov, čo presne. Nezabudnite pozvať aj vašich priateľov. Staňte sa mojím affiliate partnerom. Čo je to affiliate? Ako sa môžete zapojiť do programu a stať sa partnerom Akadémia grafika, zistíte po kliknutí na odkaz affiliate. Teším sa na stretnutie s vami pri druhom videu z tejto série. Pozrime sa na to, aké nástroje sa dajú využívať pri práci na vytváranie grafiky. A čo je potrebné ovládať, ak sa chcete stať úspešným
grafickým dizajnérom.